Čaká, ty fajne vyzeráš. Tak som ťa minule videl. Aj, som bol minule. U doktora hovorím, čo sa mi zdá tak, brucho tu tak tak. Za čo, neviem, není v poriadku. Doktor ma prezrel, hovorí, rastie vo vás život. Ja hovorím, ja nie som žena, on hovorí, ja pásomníci, to je jedno. Áno. Nemusíš byť ani novinár a vyjde ti článok. Fuj. No dobre.